Grow Garden ma už vôbec nebaví. A to kvôli jednej veci, a to sú updaty. Napríklad tento. Zbierame tu questy a potom získame coiny a za to si môžeme spinúť. Let's go gambling! A potom si to môžeme kúpiť ešte za Robuxy, tie coiny. A to je všetko? To je všetko? Len toto? Tu končím z GAG. Lívujem to. A našiel som tu podobnú hru a to je Grow Anything. No, poviem vám to, ale chcem vám prezradiť, že som to ešte vlastne som to hral a je tu nejaký event práve, nejaký Volded, neviem. A tá hra je jednoduchá, presne ako Grow Garden, akorát, že inakšie. Grow Anything to znamená tak, že tu je napríklad tento blender a my musíme zobrať z tohto pasu dve fruity. No. Potom ich dáme do toho blenderu a z toho, no, ten blender sa rozmixuje, tie fruity sa rozmixujú a z toho ti padne seed. A to je ako keby kombinácia tých dvoch seedov, alebo skôr plant. Napríklad tu je to apple potato a môže tu byť napríklad aj, čo ja viem, carrot water, áno, je tu aj water, je tu aj flour a iné veci. Seno, eggs. A kde mám tu, prosím, legendary? Neviem, už nič neviem. To som ešte nemal, neviem ako to tu funguje, ale oka. Túto hru budem často vydávať, takže môžete sa tešiť. Keď vyjde ďalší update, tak samozrejme natočím z tohto video. Zatiaľ je tu tento Christmas update a no, to je všetko. Máme tu aj ten Spin Wheels, ako z Grow Garden a ten, jak sa to volá, Christmas Pass. A zatiaľ budem čakať na lepšiu fruit, pokiaľ padne. Tak, nič dobre nepadlo, ako za 18 sa kúpujem si tento letúc, šalát, alebo čo, to je, ale legendary konečne. A vlastne na to nemám peniaze, sakra. Tak nič, no. Zoberiem si toto. Golden Orange Corn, či čo som mal? Áno, Orange Corn. Počkaj, mal som vlastne kukuricu. No nič. Tak, predám tento butter a ostatné veci. Dobre, 3000. A pozrite sa, tu sú aj zlepšené tie blendery, tak preto ich tam mám dvakrát. Vidíte, to je ten normálny a potom tam je ten akože starter pack napríklad. To myslím. No. Snowy. Legend, kámo, 100 000. Sakrížne. No. Tak to zase zrýchlim, lebo no čo už. Grapes. Egg. Niečo iné by som chcel. Zase za takých pár minútiek, pár sekúnd to zrýchlim. No. Ja musím držať iba jedno tu. Grape. A teraz si zoberiem peanut. Alebo ešte beriem letúc, lebo na Epiku vôbec nemám peniaze. Teda si myslím. Dobre, tak to zrýchlim. Bolo to krátke, ale vidíte, že tu je free reward a musím sa joiniť na komunity, však to budem hrať. Takže mám plus 1000 eur a túto vecičku, voľakú krejtku by som povedala, čo mi pane. Tomato. OK. No, čo mám povedať na to? Dobre, už budem mať ten spojený seed, alebo, spojené fruity a je to grape lettuce. OK. A
A ďalší ešte Orange Tooth. Sorry, neviem to pomenovať. Tak pomenovať, čo zase hovorím? No, tak zoberiem si ešte tieto fruity a idem ich predať. Má sa tu spavnúť Mythika, tak poď. Windy Day. Mythika, kamo, mushroom, na to nemám peniaze. 500 000. A ešte Squid? 275 000. No čo už. Legendary ingredient has just found. Yes. Chili. Yes, mám na to. Mám prvú asi legendary. Yes. Chili. A tomato. Dobre. Tak. Dobre, zbieram ešte tieto veci. Bum. Idem ich predať. Golden a Windy. OK. Tak. Dobre. Málo peňazí. Fakt málo peňazí za toto. Je to zlaté a ešte Windy Mutation. Dokopy mám 1851 aspoň niečo. Tak už som zistil, čo je tento snežný event a pozrite sa, to sú peti. To som ani nevedel, aj keď som to hral tak dlhšie. Ja nemám ešte peta. Ja si ho nemôžem selnúť, keď nemám peta. No a limited egg? Kámo. 5 hodín ešte mám na to. Teda asi 5 hodín. Tak rare egg na to nemám. Nakupujem si tento Uncommon asi. Dúfam, že mi niečo padne z toho dobré. No, mám to. No. Zasa Epika, to nepotrebujem. A zasadím si to. Tak sa ozvem, keď sa mi vydahne vajíčko. No, nejdem vydávať vajíčko, ale za chvíľu, zo 44 minút, 44 sekúnd je znovu event. Ja už som tomu pochopil, ja to musím dať tomu Santovi. A čo to? Dobre. Čože? Mythic a Exotic? Exotic je druhá najlepšia. Čo je to Exotic? Čo je Exotic? Kamo, asi som bol skamovaný. Žiadna Exotic tu ani není. Tak nič. Ani za Mythika dokonca. Už je to tu reálne, kamo. Znovu event a to je normálne, že Exotic. Watermelon, na to nemám, to je 1 250 000, kámo, nie. To by bolo super, keby som to mal. Dobre, tak už si idem vyranúť to vajíčko a čo dostanem? Vidím, že sheep, takže mám sheep. Čo robí sheep? Every boost nearest fruit size by plus 1%. Kámo. Dobre, akože pohode. Podľa mňa super. A to je všetko z tohto videa, tak čaute. Možno, keď mám ešte video, takže sa pripravte, že ho vydám za chvíľu. Tak čus.